Po dvoch mesiacoch prázdnin sa v útorok 2. septembra opäť otvorili brány škôl a do lavíc zasadli žiaci a študenti. Na slávnostné otvorenie nového školského roka na holíckych základných a stredných školách už tradične zavítali predstavitelia mesta. Sprevádzaní svojim zástupcom, prednostkou mestského úradu a predstaviteľmi oddelenia školstva prišiel primátor Zdenko Čambal odovzdať svoje pozdravy najprv prváčikom na základnej škole na Bernolákovej. Po príhovore riaditeľky Renáty Studeničovej poprial všetkým 52 prvákom veľa radosti z učenia, aby sa im škole páčilo a s radosťou do nej chodili. S rovnakým prianím zavítal primátor aj medzi žiakov prvých tried na základnej škole na Školskej. K úvodným slovám riaditeľa Romana Šveca pripojil svoje pozdravy a povzbudivé slová všetkým prvákom, ktorých bude mať škola v tomto roku 53. Slávnostný bol tohtoročný začiatok školského roka aj pre žiakov špeciálnej základnej školy. Po ich privítaní riaditeľkou Monikou Tomvieľovou sa primátor prihovoril najmä tým najmenším, šiestim školákom, ktorí nastúpili do prvého ročníka. Veľa zdaru a chuti do toho nového školského roku 2014-15. Pedagógom veľa trpezlivosti, radosti z práce, rodičom taktiež veľa trpezlivosti, vám počas celého školského roku veľa tých študijných úspechov, aby keď príde na pol rok alebo na konci roka to vysvedčenie, aby ste boli spokojní s ním nielen vy, ale aj vaši rodičia. Predstavitelia mesta sa zúčastnili slávnostného otvorenia školského roka aj na strednej odbornej škole Jozefa Čabelku. V tomto roku ju bude navštevovať 154 študentov, z toho až 60 prvákov, ktorí budú získavať vzdelanie v štyroch študijných odboroch. Spoločne s riaditeľom Jozefom Pavlíkom zaželal aj primátor všetkým študentom i pedagógom úspešný školský rok. Úspešné zvládnutie nových študijných povinností poprial primátor aj 281 prvákom strednej odbornej školy na námestí svätého Martina. Ako okrem iného uviedla v príhovore riaditeľka školy Ľudmila Mičová, v tomto školskom roku bude na Holíckej hotelovej akadémii a dopravnej priemyslovke získavať vzdelanie 770 žiakov, čo je doteraz najvyšší počet, aký škola mala. Takže mi dovolte, aby som vám zablahoželal a poprial k novému školskému roku 2014-15 nielen v mene Trnavského samosprávneho kraja, ale aj v mene mesta Holíč a všetkých Holíčanov veľa študijných úspechov, kantorom a vám vzájomnú úctu, rešpekt a toleranciu a aby to polročné a potom aj koncoročné vysvedčenie pri vás mladších bolo dobrým uspokojením pre vás a pre vašich rodičov, ale samozrejme je to aj spätná väzba pre vašich učiteľov. No a vy, ktorí opustíte o rok brány tejto školy, aby ste na ňu vždy spomínali s úctou, láskou a rešpektom. Svojich žiakov a zvlášť prvákov privítala v 1. septembrový útorok základná umelecká škola. Sprevádzaní rodičmi sa do tried učiteľov jednotlivých odborov prišli zapísať aj prváci, nastupujúci na škole do prípravného štúdia. Rodičom, ktorých deti majú záujem navštevovať niektorý z odborov holíckej zúšky, pripomíname, že k zápisu môžu prísť ešte do konca septembra.